je pár týždňov vlastne pred koncom roka. Mesto pravdepodobne už má všetko ujasnené, tak mali by sme teda kvázi nejak uzavrieť pre tento rok a pozrieť sa na to, čo obyvateľov Žarnovice čaká v roku budúcom a samozrejme, čo sa týka práve tohoto odpadu a triedenia a separovania. Takže čo vlastne mesto ide urobiť od, nazvem to, 1.1.? No, 6. decembra sa konalo zasadnutie mestského zastupiteľstva, kde boli vlastne predložené návrhy všeobecno záväzných nariadení týkajúcich sa teda odpadov. Prvé nariadenie sa týkalo o poplatku, ktoré vlastne bolo schválené. Tam tým poplatkom sa vlastne schválilo, že bude na občana 45 eur na osobu, na člena teda tej domácnosti. A čo sa týka druhého všeobecno záväzného nariadenia, to sa týka o spôsobe nakladania s komunálnym a drobným stavebným odpadom. A tu sa vlastne zmenilo hlavne frekvencia vývozu od mesového komunálneho odpadu. Čiže teraz ľudia mohli vykladať teda každý týždeň pri rodinných domoch nádobu na mesový komunálny odpad. Teraz je zmena, že od 1.1.2024 už táto frekvencia sa zníži na polovicu, čiže každý druhý týždeň teda budú brať nádoby, teda smeti. A takisto na sídlisku sa tiež zmenila frekvencia na 3x až 14 dní. Pristavím vás, a komu by to nestačilo? Čo to znamená, keď niekomu nestačia tie nádoby a táto frekvencia? A teda, že čo má spraviť, keď by mu to nestačilo, že má veľa smetí. Tak aj na základe skúsenosti dať z okolitých miest a obcí, ale aj podnetov od občanov, že si niekedy vykladajú nádobu, aj keď nemajú ani z polovice vlastne naplnenú. Vlastne dosť bolo tých dotazov, že je aj zbytočné, že brať každý týždeň. Tak vlastne, aby mesto vlastne usporilo aj na tomto vlastne zvoze alebo zbere týchto nákladoch, tak sa rozhodlo, že tá frekvencia sa zníži. Lebo pokiaľ človek poriadne triedi odpad, tak určite mu táto frekvencia bude postačovať. Malo stačiť. Čiže vlastne... Čiže bude, je to taká ako keby motivácia tým aby ešte viac... občanom, aby viac triedili ten komunálny odpad, ktorý vlastne vniká domácnostiach. A čo najmenej vytvárali toho odpadu, ktorý skončí na skládke. A za ktorý sa platí. Za ktorý teda... sa vlastne platí. Tu chcem len teda ešte povedať občanom, že za triedený odpad alebo ten vyseparovaný odpad sa neplatí. Čiže to je vlastne nulový náklad pre nich. Ani oni, teda ani mesto. Vlastne tie náklady vlastne hradí zberovej spoločnosti, organizácia zodpovednosti výrobcov, ktorá vlastne prepláca tie náklady, ktoré súvisia s odvozom tohto vyseparovaného odpadu. Jedine, za čo občan platí, je za ten mesový komunál, ktorý skončí v tých čiernych nádobách alebo v tých tisícolitrových kontajneroch na sídlisku. A takisto ešte sú tam zahrnuté náklady, čo sa týkajú jarného a jeseného upratovania, beru nebezpečného odpadu, potom zeleného odpadu, takisto kuchynského odpadu. Takže nie sú to len náklady čisto za ten mesový komunál, ale tam sú všetky tieto ostatné položky. Iné zbery. Áno, tie zbery ďalšie. Okrem mimo tých, toho triedeného odpadu, ako je papier, plasty, sklo, kovité trapaky. Čiže vlastne z toho mi vyplýva, že vy máte opačnú skúsenosť alebo teda požiadavky od občanov, že im to bolo akože veľa v mesiaci krát vynášanie tých kukanádov, takže v podstate žiadali o zníženie frekvencií, respektíve to tam síce vykladali, ale boli poloprázdne. Áno, áno, presne tak. Čiže niekto mal len tretinu a že síce vyložil si ju, však keď je tá možnosť, že každý týždeň, tak si ju vyložil. Ale že by postačovalo aj tá frekvencia teda nižšia. Ale ide hlavne o to, aby aj motivovať teda alebo nie, že prinútiť tých ostatných, aby ich viac triedili. Čiže ako náhle mu vznikne v tej domácnosti odpad, tak si vlastne už nezatriedím, hej, že toto patrí medzi plasty, sklo, papier.
kovy a aby mu čo vlastne najmenej toho odpadu niklo na to vyhodenie, ktorá vlastne, ktorý skončí na skládke. Mm-hmm. Dobre, aký vplyv, lebo ľudia už vedia, minimálne teda aj od nás, z našich reportáží, že sú začipované kuchané nádoby a kontajnery, teda aký vplyv bude mať toto začipovanie v budúcom roku pre ľudí, možno pre vás? No, v tomto roku, 2023, sa teda vykonávalo to čipovanie nádob kvôli vlastne tej identifikácii. A v roku 2024 sa vlastne tieto nádoby, táto každá začipovaná nádoba, sa vlastne dá do takzvaného takého systému. Je na to vlastne vytvorený program, čiže každá vlastne domácnosť, alebo ten rodinný dom, alebo aj bytový dom, vlastne bude to teda... Tá nádoba sa akože spári s tou domácnosťou, čiže už v tom programe budeme vlastne presne vidieť, že táto nádoba, ktorá bola vyložená, patrí tomuto rodinnému domu alebo tomuto bytovému domu. Čiže vlastne budeme vidieť aj, koľkokrát bude nádoba vyložená. Možno, že niekto vyloží len raz do mesiaca, nie dvakrát do mesiaca. A vlastne budeme aj vidieť u tých jednotlivých nádob, že koľko zhruba toho odpadu tej domácnosti alebo toho bytového domu vlastne produkujú. A vlastne na základe týchto dát potom by sme vlastne chceli pokračovať ďalej, že by sa by tu bola možnosť zavedenia tzv. Neváženého nemnožstovného zberu. Čiže by vlastne občania v tom ďalšom roku 2025, ale to ešte ďaleko, ak by sa nám teda podarilo, že by sa vlastne vytvoril tzv. Poplatok vo forme predávkov. A keby to v danom roku vlastne sa vysypalo alebo bralo od neho čo najmenej, tak ten predávok by sa mu potom vlastne zúčtoval a v ďalšom nasledujúcom roku by splatil menej alebo viac. Takže. Jasné, to, dobre, jasné, no hovoríme o rokoch. Ale dobre, chápem, že teda 2024, teda budúci rok, je pre občanov ešte ničím výnimočným, respektíve po starom. To je vyslovene pre vás rok. Čiže ešte paušálny poplatok sa bude platiť, čiže každý platí rovnako. Ale sú to údaje, už zbierate údaje pre vašu štatistiku, aby ste vedeli dobre nastaviť systém na rok 2025. Hej, dobre som to pochopil. A v roku 2025, ak to všetko teda dobre pôjde, tam by už potom to malo byť adresné zbieranie a teda aj poplatky. Aj tie poplatky vlastne... Že koľko vyprodukujem. Tak bude toľko vlastne aj platiť za to množstvo, ktoré skončí od neho na skládke. Takže v podstate ešte ako občania majú, dá sa povedať, rok na to, aby si zvykli, alebo teda aby začali ešte lepšie separovať. Áno. Môžem aj opačne povedať, aby prestali tvoriť toľko komunálneho odpadu, koľko doteraz, lebo od ďalšieho roku zaň budú platiť viac. Lebo teraz vlastne, aj teraz idú teda tie poplatky zhruba o tých 10% na úložke, na skládke odpadu. Je ešte teda tá lepšia správa, že tá účinnosť toho zákona, kedy sa mali odpady vlastne ešte upravovať tzv. Mechanicko-biologickou úpravou, kde sú vlastne ďalšie náklady, ktoré by sa vlastne premietli do toho poplatku. Tá účinnosť sa teda presunula na rok 2025. Takže potom vstúpnú ešte viac. Ešte vyššie poplatky. Vlastne budú náklady na tej skládke, takže preto aj touto cestou vyzývam občanov, aby triedili teda ten odpad, oplatí sa to. Takže čím viac toho odpadu vyprodukujú, tak tým menej budú potom platiť. Mm-hmm. Čiže toto už nie je len o nejakej ekológii, myslím to separovanie, hej, že a uvedomenie si, že teda životné prostredie a je škoda vyhadzovať, keď sa to môže ešte zužitkovať, ale toto už doslova zasahuje do peňaženiek všetkých ľudí. Ano. Na celom Slovensku samozrejme, ale jasné, že sa rozprávame momentálne o Žarnovici. Dobre, čaká teda ešte niečo občanov, respektíve možno aj vás, čo sa týka tohoto zberu, či už separovaného, alebo komunálneho odpadu v roku 2024? Taká menšia zmena bude ešte, čo sa týka jarného a jesenného upratovania. Tu sme tiež boli vlastne zvyknutí, že sa vlastne konalo 3 dní. Tu tiež teda chceme aj tu šetriť aj na tejto strane, takže tento zber sa skráti na 2 dní. Bolo to vždy štvrtok, piatok, sobota. Teraz to bude 2 dní na piatok a sobota. Dátumy týchto zberov budú, ako sú pravidelne teda zverejňované, jednak televízii Panoráma, na stránke mesta Žarnovica, vyhlasované mestskom rozhlase, takže vždy budú občania informovaní vopred o tomto zbere.
Takže toto je taká ďalšia zmena, že sa skráti tá doba toho jarného jesenného upratovania. Ale myslím si, že tie dva dni budú úplne postačovať, lebo ten štvrtok bol taký, že chodili vlastne ľudia ešte aj do zamestnania, hej, sú v práci, takže nebolo ani tak toľko toho odpadu vyloženého pred tými bránami tých rodinných domov. Takže by mal by postačovať a treba asi hneď v tejto chvíli povedať, že behom celého roka je zriadený a otvorený na mestskom podniku služieb. Áno, čiže ďalšie teda tých nových noviniek je, že Berný dvor teda už berie celoročne napríklad aj nebezpečný odpad, čiže nemusia ľudia čakať na tie priamo na tie zbery. Čiže môžu celoročne na Berný dvor, dokonca v stredu je otvorený dlhšie až do pol piatej. Stačí, keď tam vlastne zazvonia na bránu a ten zamestnaní z toho odberného dvora je vlastne od nich prevezme tento nebezpečný odpad. To sú napríklad ako farby, laky, staré oleje, takisto elektroodpad tam môžu. Za tento odpad tiež občania neplatia, čiže je to bezplatné odovzdanie. Takisto môžu celoročný objemný odpad tam odovzdať, za ktorý sa tiež neplatí, tiež bezplatne. A takisto aj zelený odpad zo záhrad, ako sú konáre, tráva, listie, tiež im zoberie bezplatne v Berný dvor. Mm. Takže toto sú také tie benefity všetko, pre občanov. Všetko bezplatne, jedine je tam jediný drobný poplatok stavebný. Je drobný stavebný odpad, áno, presne. Tam sa platí, to je vlastne aj v zmysle toho všeobecného záväzného nariadenia o poplatkoch. Tam neviem koľko centov za kilogram. Tam to vlastne sa odváži, zaplatí za ten odvážený stavebný odpad. Čiže keď niekto prerába doma treba z bytovke, hej, to je ten drobný stavebný odpad. Už taký pri tých väčších úpravách alebo pri stavbách. To už je už riadny stavebný odpad, ten už vlastne nespadá pod ten drobný stavebný odpad. Jasné, čiže, ale treba hneď aj povedať, že tam sa dá nosiť tiež celoročne, tiež bezplatne aj povedzme veľké separované komodity, teda ktoré sa eventuálne nespracujú do týchto separačných nádob, hej, že kľudne spomenula. Môžu z veľkých televízorov alebo z nábytku, nie ku kontajneru, teda k separačným. No touto cestou by som rada upozornila, netýka sa to teda občanov rodinných domov, tí si vlastne vedia, že si to nemajú vykladať pred rodinné domy ku zberným nádobám, ale na sídlisku sa to často stáva, že tam končia sedačky, potom rôzne skrinky, také nadrozmerné odpady, takže kľudne celý rok si tento odpad môžu teda odviesť hore na zberný dvor. Bezplatne. Nezaplatia zaň, lebo takisto za tento odpad, ktorý vlastne vyložia ku kontajnerom, už tam vzniknú náklady, lebo ten mestský podnik služieb musí zobrať ten odpad a zase sa to len premietne do tých nákladov za ten komunálny odpad, ktorý v konečnom dôsledku tiež zaplatia občania aj za toho tzv. Neporiadníka, ktorý si tento odpad vyloží ku kontajneru. Dobre, aby sme to teda uzavreli a mali to na komplet, už teraz na jeseň pri zbere nebezpečného odpadu už tam bola nejaká redukcia zberných miest. Je toto vec trvalá? Áno, je to trvalé. Boli vlastne tri zberné miesta v Žarnovici. Tieto zberné miesta boli vlastne už na jeseň zrušené. Vlastne vytvorilo sa teda jedno zberné miesto, a to na mestskom podniku služieb. Z toho dôvodu, že jednak, že už majú vydaný súhlas na nakladanie aj s týmto odpadom. A teda stávalo sa, že na týchto zberných miestach skončil nielen tento odpad, ale často aj objemný odpad a rôzne druhy odpadu, čiže bol s tým teda problém. A takisto sa nosili sem odpady aj z iných miest, takže kvôli poriadku, aby to teda bolo, lebo nebezpečný odpad by ani nemal byť nejak voľne uložený na priestranstve. Jasne. Tak sa to teda učilo, že je jednozberné miesto. Termín teda budú tiež občania informovaní. I býva to vždy v sobotu, na jar a na jeseň. Jedine berné miesta zostali teda tých mestských častí, ako je Žarnovická Huta, Lukavica, Arbiské Podzámče, jednak kvôli vzdialenosti. A budeme teda vidieť, že ak aj tam by boli teda nejaké problémy, že by tam
bol nejaký neporiadok alebo také odpady, ktoré nepatria, tak, by sa to zrušilo. Ale nechali sme zatiaľ tieto mestské časti. Lebo tak či tak nevidím v tom význam, keď už celoročne zbiera mestský podnik služieb dennodenne ten nebezpečný odpad, tak robiť ešte dve v roku akcie samostatné, keď tak či tak to skončí. Musí sa robiť tento zber. Aj to je zo zákona, že by to musíte. Zo zákona to vyplýva, že musí byť vykonávaný, aj keď je zberný dvor, ale musí byť dvakrát ročný. Takisto sa to týka aj jarného a jeseného upratovania, aj keď občania už teda majú možnosť celoročne odovzdávať objemný odpad a zelený odpad na zberný dvor, ale zákonná povinnosť tohto vyplýva, že treba zorganizovať pre občanov aj dvakrát ročný zber takéhoto odpadu. Jedna vec teda, čo chce samospráva urobiť, či je to obec alebo mesto, a na druhej strane ale majú, aspoň to tvrdia práve tieto samosprávy, zviazané ruky, že oni by síce chceli viac vývozov, oni by síce chceli viac tých separačných nádob, lenže im to nikto nezaplatí. Takéto mesta a obce sú zviazané rôznymi teda zmluvami s takýmito organizáciami, s ktorou jedným teda s takouto organizáciou je Envipak. No a ja sa teda pýtam, pani riaditeľka, prečo vy týmto mestám a obciam nechcete navýšiť, treba, alebo teda nezaplatíte viac vývozov z toho napríklad sídliska, alebo viac takých zvonov? V prvom rade musím povedať, že to, koľko bude litrov v danom meste, koľko nádob, koľko vývozov tam bude, závisí od tzv. Štandardov zberu. Štandardy zberu určuje zákon a upravuje vyhláška, a hovoria o tom, že na koľko litrov má to mesto alebo obec nárok na ten daný príslušný rok. Je tam presný prepočet, ktorý hovorí o tom, koľko ten odpad váži, koľko sa ho zmestí do nádoby. A vždy závisí od toho, koľko toho odpadu sa vyzbiera v predchádzajúcom roku. Čiže teraz na konci roku 2023 my spočítame, koľko sa tu na meste Žarnovica odpadu vytriedilo. A vypočítame, koľko litrov, na koľko litrov vznikne nárok v budúcom roku. Celý tento mechanizmus je nastavený práve kvôli tomu, že financovanie triedeného zberu zabezpečujú výrobcovia. A výrobcovia chcú, aby ten systém bol financovaný efektívne. To znamená, aby tie vývozy a tie litre a všetky tie nádoby, ktoré sú, boli efektívne využité. Ako stav, keď naozaj bude mať každý dostatok litrov a môže tam vyvážať odpad, kedy chce, by znamenal, že tie nádoby sú nevyužité a peniaze od výrobcov do toho idú v podstate na prázdno. Na druhú stranu, výrobcovia peniaze, ktoré zaplatia za triedený zber, si započítajú do ceny výrobku. Takže v konečnom dôsledku to zase zaplatí občan. Preto úlohou každej OZVčky je nastaviť systém tak, aby bol efektívny, aby bol nastavený dobre, spravodlivo, aj z pohľadu výrobcov, ktorí ten systém financujú, aj z pohľadu samosprávy, aj z pohľadu zberovej spoločnosti, ktorá za tú službu má dostať zaplatené. A teda dostane zaplatené. Ľudia teda vnímajú to, že pri niektorých, nazviem to komoditách, teda pri tých separantoch, je ako keby málo tých... Ako to robíte, teda tú analýzu, keď pri jednej kukanádobe sú potom ešte vedľa, alebo sa nespracujú, lebo kypia tie kukanádoby? Prečo je to tak? Väčšinou to súvisí s tým, že ten problém je hlavne pri papieri. Pri papieri, kde sú veľké kartónové krabice, stačí, že niekto hodí veľkú kartónovú krabicu a kontajner sa tvári, že je plný. Ale z nášho uhla pohľadu a z pohľadu vyhlášky je v tom kontajneri možno 5 kg a zmestilo by sa tam ďalších 20. Vzduch. V podstate je to vzduch a zvýšiť frekvenciu neznamená, že by sa zákonite zvýšili aj množstva. Čiže stúpli by náklady za vývozy tej nádoby, ale na druhej strane materiálu by tam bolo menej. Tu by som chcela naozaj apelovať na všetky samosprávy, aby v prvom rade upozornili svojich podnikateľov a podnikateľské subjekty, že tieto nádoby nie sú určené pre nich. Oni majú iné možnosti, zákonné možnosti, ako s tým odpadom majú nakladať a nie ho vyhadzovať ku kontajnerom. To je tiež niečo, čo v podstate kriví ten trh, lebo občan, ktorý má bežne tú nádobu využívať, potom nemá kam ten odpad dať. Druhá vec, na ktorú by som chcela apelovať. Občan, ktorý si niečo nakúpi, veľké sťahovanie, zariaduje si byt, má toho papiera veľmi veľa. Logicky, keď ten kontajner jednorazovo naplní, tí ostatní to nemajú kam dávať. Dnes myslím si, že nie je problém naložiť tie kartóny do auta, tak ako ste ten tovar nakúpili, odniesť na zberný dvor, kde to máte bezplatne, nemusíte tie krabice nejakým spôsobom trhať, zmenšovať, odveziete to tam vám to preberú,
nemáte s tým žiadne starosti. Ako naozaj, keď človek chce, nájde si miesto, ako ten odpad uložiť. Ako prosím všetkých, používajme zdravý rozum. Nemôžeme mať niečoho veľmi veľa, len preto, aby som ja ako občan mal v tú chvíľu, keď chcem ten kontajner prázdny. Ako naozaj, otvorte vedľajšie kontajnery, pozrite sa, či sa to tam nedá vhodiť. Tú krabicu treba stlačiť, roztrhať na menšie kúsky. Popozerať sa, že či naozaj tam nie je kapacita. Lebo myslím si, že čísla nám hovoria o tom, že miesta je dosť, len je zle využité. No, keď sme sa teda už dotkli tých podnikateľov, takže v podstate tu zaznelo, že je to priam nezákonné, keď nejaký podnikateľ, nejaká prevádzka, nejaký obchod alebo krčma v podstate vyhadzuje do týchto separačných zvonov mestských svoj takýto separovaný odpad. Teda čo s tým majú, je to vyriešené aj u podnikateľov? Podnikatelia v prvom rade podliehajú kontrole z inšpekcie životného prostredia. Oni zo zákona musia viesť evidenciu odpadov, ktoré v ich prevádzke vzniknú a musia mať poriešený spôsob, ako s tým odpadom ďalej nakladajú. Keby oni povedali kontrole, ktorá im príde z inšpekcie životného prostredia, že oni to hodili do mestského kontajnera, tak ešte za to dostanú pokutu. Takže nech si nemyslia, že chránia životné prostredie, vystavujú sa veľkému riziku. Mhm. A popri tom riešenie je naozaj jednoduché a nebude ísť stať ani tisíce euro. Stačí ísť na technické služby, na mestský podnik služieb, dohodnúť sa s nimi. Na zbernom dvore majú vyčlenený priestor, kde ten svoj odpad môžu doviesť, môžu ho tam vyložiť, dostanú k tomu vážne lístky, všetky podklady pre evidenciu a sú zákonom krytí a tá cena tej služby je naozaj minimálna. Mestský podnik služieb, pokiaľ viem, to naozaj robí len za prevádzkové náklady, aby bol v meste poriadok a aby pomohlo mesto vlastným podnikateľom. Čiže naozaj treba kontaktovať mestský podnik služieb, dohodnúť sa s nimi. Každý podnikateľ má nejaké auto, vie ten odpad doviesť, vyloží ho tu, nebojí sa, že mu príde pokuta z mestskej polície, z inšpekcie životného prostredia. Bude mať všetky veci na poriadku. Tak ako podľa mňa je toto lepšia cesta, ako neustále strpať a preplňať kontajnery, ktoré sú určené pre občanov. Takže aj občania, keď vidia takéto podnikateľské subjekty, treba ich upozorniť, že nech to teda odvezú na zberný dvor, lebo im odoberajú miesto. To je to miesto, ktoré im potom v tých kontajneroch chýba. A chcem, aby zaznelo tu hneď teraz, aby si tí ľudia nemysleli, že sú to, aké sú to sumy. Je to, tuším, poplatok 15 eur, áno, za takýto. Pokiaľ som sa rozprávala s pánom riaditeľom, tak hovoril, že to je 15-eurový poplatok. Čiže pre takého podnikateľa je to úplne zanedbateľná položka. Je to zanedbateľná položka. Najlepšie, keď prídu, dohodnú sa. Ja si nepamätám tie sumy, lebo každé mesto to má ináč poriešené. Jasne. Ale musím naozaj pochváliť Žarnovicu, lebo je jedno z mála miest, ktoré toto má poriešené pre tých podnikateľov. Lebo nie všetky zberné dvory vedia takýto odpad prijať. Tu na to poriešené je. Stačí naozaj len tá snaha, aby to sem doniesli, aby to tu vyložili. Nebude ich to stáť majetok a hlavne nemusia sa ničoho bávať. Takto ten Damoklov meč pokuty a nezákonného nakladania s odpadom nad nimi stále visí. Dobre, na záver v podstate sa pozrime na to. A teraz hypoteticky mesto Žarnovica robí aj teda kampaň a hypoteticky by sa mala zvýšiť teda úroveň separovania v meste Žarnovica a teda narásť by mal ten separačný odpad v podstate a klesnúť komunálny odpad. Hypoteticky berme, že budúci rok to tak aj bude, lenže vy vypočítavate a pre mesta potom platíte podľa minulého roku, teda bude to podľa tohto roku 2023, teda tam ešte nebude to navýšenie ako keby započítané, nebudú tam naviac zvony, alebo nebudú v tom započítané naviac jazdy, teda ten zber. Čo má Žarnovica teda robiť, keďže? V každom prípade my budeme spolu s mestským podnikom služieb hľadať systém a spôsob, ako zefektívniť celkové to nakladanie. Tie litre, ktoré vyjdú v štandardoch, ako rozdeliť tak, aby to bolo spravodlivé. Budeme sa snažiť ten systém nejakým spôsobom zefektívniť. A ešte k tým štandardom. Tie štandardy sa počítajú tak, že majú v sebe ešte 30% rezervu. Tak bola nastavená vyhláška. Takže to, že niekto má nastavené štandardy, tak ešte stále mu tam 30% ako keby rezervy zostáva na to zefektívnenie systému. Takže budeme hľadať naozaj riešenie, čo chcem veľmi pekne všetkých poprosiť, aby si nemýlili potom triedený zber so zberom komunálneho odpadu, lebo to sa v poslednej dobe dosť často rozmáha, že ľudia tam do nádob na triedený odpad hádzu všetko.
Ako naozaj, triedený zber je pre občana zadarmo, za tej podmienky, že tam patrí to, čo tam patrí. Keď tam občania budú hádzať komunálny odpad, znovu to zaplatia všetci občania, lebo po vytriedení to pôjde na skladku a je to náklad mesta. Takže ako, nech naozaj rozmýšľajú, nech používajú zdravý sedliacky rozum, na to netreba ani vysoká škola, len trošku mať vzťah k prírode, k tomu, že keď to dám do tej správnej nádoby, vytriedím či bio, či papier, plasty, tak tú prírodu ochránim. Asi tak. Tak fajn, tak už nám len zostáva dúfať, že si niektorí teda vstúpia do svedomia a ja vám ďakujem za tieto informácie. Pekný deň prajem.